Takže čaute, moje meno Mike a vítam vás pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude zase niečo iné. Bude to o tom, ako preskúmavame tie najneužitočnejšie miesta na tomto internete. Tak sa poďme pozrieť, ako to vypadá. Je tu taký generátor, na ktorý keď kliknete, že please, tak vám to dá randomnú stránku, takúto useless, ale tu na tejto stránke máme všetky rozpísané, ktoré to vyjadzuje. Takže sa poďme na nejakú pozrieť. Poďme napríklad na DAX. Tu sú nejaké kačky. Ale toto je dobré. Pozrite, viete, čo tu vieme nakresliť? Pozrite, vieme tu nakresliť autičko, nie kolesko. Proste vieme to tu a toto nie je useless. Toto nie je neužitočná. Toto je dobrá. Toto je dobré. Dobre, toto bola celkom dobrá stránka, nemyslím si, že to bola zlá. Ďalej tu máme dohy. Aha, takže to mops oblizuje sklo, ktoré kameruje kamera. A tak. Ďalej tu máme jump and go. Ďalej tu máme chicken on raft. Tak ideme na to. Skippers in the wardroom drinking gin. Hey-o, chicken on a raft. I don't mind knocking, but I ain't a-going in. Hey-o, chicken on a raft. Jimmy's laughing like Toto je náhodou dobre. Dobre, ďalej tu máme Salmon Rocks. To sa mi páči, toto je dobrá stránka. Vidíte, ako tu vidíte tie detaily toho kapra, alebo čo to je za rybu. Vidíte, ako tu vidíte tie detaily toho kapra, čo tu je na obrázku. Toto je dobrá stránka, vidíte? Kebyže spravíte takúto stránku, tak sa robíte na tom toľko, že dovidenia. Takže to bolo celkom fajnové. Ďalej. The end. Neviem, prečo sa približujem ku kamere. The end. Attention. Go outside? To fakt? Dovidenia.